Lauruška, Marek a Sofinka netušia, na čo slúžia zubná niť a medzizubné kefky. Poďme ich to spoločne naučiť. Medzizubné kamarátky. Čári mári fuk, fuk, fuk. Videl si to? Ani nevedia, na čo to majú. Naozaj? A čo s tým urobíme? Zavolaj kúzelníka. To už nestihnem. Sú tu deti.
Vítam vás v mojom zúbkovom kráľovstve. Radcovia, čo máme dnes na práci? Vaše veličenstvo, dnes máme na programe naučiť našich nevedkov tú najlepšiu techniku čistenia zúbkov špeciálnymi zúbkovými pomôckami. Milí nevedkovia, dnes vás zasvetíme do pokračovania správnej techniky čistenia zúbkov, tak, aby ste ju vedeli celú. Lebo len kefka na čistenie zúbkov nestačí. Takto iste. Isto iste nestačí. Potrebujeme na to ešte zubnú niť A medzizubné kefky. a pomocníkov A nevedkov. a tvoju pomoc. Aj tvoju. Len tvoju. Dobre, tak tvoju a moju. A čo môj ďalekohľad, radcovia moji? Áno. Budeme potrebovať aj ďalekohľad, vaše veličenstvo. Vítam vás v čistiarni zúbkov. Každý zúbok má 5 strán. 3 z nich nám vyčistí kefka. Sprava a zľava ho však vyčistiť nevie. Sprava a zľava nám ho vyčistí len zubná niť a medzizubné kefky. Zubná niť sa zavádza medzi zúbky pilkovitým spôsobom. Preto je najlepšia zubná niť na paličke. Môžete ňou totiž píliť veľmi ľahko. Ale niť nám vyčistí len tie plochy medzi zúbkami, kde sa zúbky schádzajú. Ešte stále však nemáme vyčistený dolný priestor, miesto, v ktorom sa zúbky stretávajú s ďasnom. Ja to viem. Na to sa používa medzizubná kefka. Presne tak. Ak chcete mať zúbky správne vyčistené, musíte používať všetky zubné pomôcky, teda kefky, zubnú niť, aj medzizubné kefky. Až vtedy budete mať dokonale vyčistený každý zúbok. Veličenstvo, a ako to s tou zubnou niťou teda je? Máte tu všetci viac ako 4 roky? Áno! Tak dúfam, že vám vaši rodičia každý večer čistia zúbky aj zubnou niťou. Lebo od 4. roku máte už väčšinu zúbkov uložených tesne vedľa seba a stranami sa o seba opierajú. Preto sa tam zubná kefka nedostane. A viete, ako sa správne pracuje so zubnou niťou? Nie! Zubnou niťou čistíme zúbky po zúbkových oblúkoch. Začíname medzi poslednou a predposlednou stoličkou na jednej strane a končíme medzi poslednou a predposlednou stoličkou na strane druhej. Takto pilkovitým pohybom prechádzame najprv po dolnom a potom po hornom zúbkovom oblúku. A čo medzizubná kefka? Vraj si niektorí ľudia myslia, že čistí to isté ako zubná niť. Veru áno, veľa ľudí si to myslí, ale nie je to tak. Zubná niť nám totiž čistí len tie plochy, kde sa zúbky navzájom dotýkajú. Naopak medzizubná kefka čistí spodnú časť, trojuholník v mieste, kde sa spájajú dva zúbky a ďasno. Keďže je každý trojuholník inej veľkosti, máme aj rôzne medzizubné kefky. Líšia sa farbou a veľkosťou štetinky. Na každý trojuholník si tak musíme vybrať tú správnu. A kto ňou čistí zúbky? Deti či rodičia? Najprv určite len rodičia. Medzizubné kefky patria do rúk deťom až neskôr, keď sa sami naučia správny spôsob ich zavádzania. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá na veľkých zuboch v našej zúbkovej jaskyni. Tak, a sme tu. Mám nápad. Decka, pomôžete mi? Spojme tieto zuby dokopy. Jaj, vidíš, ako sa spojili? Tak sa aj nám dotýkajú niektoré strany zúbkov. Tuto to kefka veru nevyčistí. Tuto naozaj vyčistí len zubná niť. Smiem prosiť zubnú niť? Ďakujem. A pomôžete mi? Zubnú niť zasúvame medzi zúbky pilkovitým spôsobom spredu dozadu a rovnako ju aj vysúvame. Tak, a máme to. A čo s týmto priestorom?
To je ten trojuholník, ktorý spomínala naša kráľovna. Vidíte? Najviac zubného kazu vzniká práve v tomto trojuholníku, lebo na jeho každodenné vyčistenie skoro všetci zabúdajú. Fúha, ale sem sa nám naozaj ani zubná kefka, ani niť nedostanú. A na to je určená medzizubná kefka. Tá vyčistí práve tento priestor medzi jasnom a zúbkami. Smiem poprosiť medzizubnú kefku? Ďakujem. Medzizubná kefka vyčistí 2 ťahmi, teda najprv dnu, potom von, pohľak z dolného medzizubného priestoru. Treba ňou čistiť vaše zúbky každý večer od 6. roka alebo od prvého trvalého zuba. Že prečo? Aby sme sa vyhli kazu v medzizubnom priestore. Odteraz každý večer. Hotovo. Medzizubná kefka a niť už sa stihli zaľúbiť. Ruka v ruke všetko zvládnu, nedajú sa rozdeliť. Keď máš zúbky umyté a stihli ste ich dočistiť, potom príde na rad ešte pomocníčka zubná niť. Zubná niť je kamarátka, večer sa s ňou môžeš hrať. Nie je dlhá ani krátka, na paličke akurát. Medzizubná kefka má kamarátku zubnú niť, medzi zúbky dokážu sa spolu skryť. Medzizubná kefka má kamarátku zubnú niť, medzi zúbkami to zvládnu vyčistiť. Opatrne zasuniem niť, kde sa zúbky stretajú. Začnem vzadu pri stoličkách, ako pílku ťahám ju. Prejdem takto všetky spoje, keď hotové všetko mám. Na pomoci medzizubnú malú kefku zavolám. Medzizubná kefka má kamarátku zubnú niť, medzi zúbky dokážu sa spolu skryť. Medzizubná kefka má kamarátku zubnú niť, medzi zúbkami to zvládnu vyčistiť. Na tých miestach, kde sa spoja zúbky spolu s ďasnami, malá kefka sa tam zmestí, zvládneme to aj sami. Skončili sme, už to máme, kefky a niť vďaka vám. Zúbky už sú celé čisté, zo všetkých 5 strán. Medzizubná kefka má kamarátku zubnú niť, medzi zúbky dokážu sa spolu skryť. Medzizubná kefka má kamarátku zubnú niť, medzi zúbkami to zvládnu vyčistiť. Medzizubná kefka má kamarátku zubnú niť, medzi zúbky dokážu sa spolu skryť. Medzizubná kefka má kamarátku zubnú niť, medzi zúbkami to zvládli vyčistiť. Ďakujeme vám, pomocníci moji. Nezabudnite, že zubná niť a medzizubná kefka síce čistia jeden medzizubný priestor, ale každá z nich je určená na jeho inú časť. Preto treba každý večer používať obe tieto zúbkové pomôcky. Dnes sme si skompletizovali celú 1000-ročnú kráľovskú techniku čistenia zúbkov. A na budúce vám povieme, čo máte papať a piť, aby ste mali zúbky silné a zdravé celý život. Ďakujem vám, radcovia. Aj vám, milí nevedkovia.
Aj vám, deti. Lauruška, Marek a Sofinka sa dnes naučili, prečo a ako si treba zúbky každý deň vyčistiť aj zubnou niťou a medzizubnými kefkami. A čo vy, milé deti? Ty, a počul si? No, Zistilo sa vraj, že voda je zázračnica. Wow. Juj, strašne sa teším na ďalšie pokračovanie. Paráda. Milí rodičia, zubnou niťou a medzizubnými kefkami musíte čistiť zubky vašich detí vy osobne, nie deti sami. Zubnú niť treba zaradiť do každovečerného čistenia najneskôr od 4. roku, medzizubnú kefku od 1. trvalého zúbka, teda približne od 6. roku. Je to veľmi dôležité z dvoch dôvodov. Tým prvým je dokonalé vyčistenie medzizubného priestoru od zubného povlaku. Tým druhým zasa vytváranie správneho návyku. Len každodenným správnym čistením zúbkov od ranného detstva vytvoríte automatický návyk na správne čistenie. Uvidíte, že vaše deti nebudú vnímať umývanie zúbkov len ako čistenie kefkov, ale ako proces pozostávajúci z viacerých krokov. Vyčistenie kefkov, dočistenie zúbkov rodičom a vyčistenie medzizubných priestorov medzi zubnou kefkou a zubnou niťou. Najlepšia je zubná niť na paličke, pretože ju viete ľahko zaviesť medzi zúbky pilkovitým spôsobom. Tá je na viac použití. Medzizubné kefky majú rôzne veľkosti. Zubný lekár alebo dentálna hygienička odmerajú veľkosť medzizubných priestorov vášho dieťatka a ukážu vám, kde a akú veľkosť máte používať. Taktiež vám ukážu, ako na to, pretože je veľmi dôležité čistiť tento priestor nielen kefkou správnej veľkosti, ale aj jej správnym sklonom pri zavádzaní do medzizubného priestoru.